24 Days of Rum, deň 13. Toto je vstupná brána do sveta jamajských rumov. Rum číslo 13 v 24 Days of Rum je Navy Island XO Reserve. Pôvod Jamajka. Destilácia Podstill a Column Still. Zrenie sudy po bourbone minimálne 6 rokov, 40% alkoholu. Zaujímavosť, táto fľaša obsahuje rumy z legendárnych jamajských destilérií Hamden, Worthy Park a Clarendon. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim klasické jamajské esterové tóny, zrelé tropické ovocie ako je mango, banán, ananás, možno aj nejaký citrón alebo limeta. V chuti je tento rum pekne suchý, ovocný, ja tam cítim hlavne nejaké citrusy, možno horkú čokoládu. Tento rum existuje aj v 57% verzii a tá je ešte o level vyššia.